Neklamným znakom toho, že sa blížia najkrajšie sviatky roka, Vianoce, je hlavne pre deti už tradične príchod Mikuláša. V klube priateľov polície v Lučenci v rámci svojich viacerých aktivít sa po úspešnom vlaňajšom premiérovom vítaní Mikuláša rozhodli, že túto peknú akciu pre deti zamestnancov a priateľov polície zorganizujú aj tohto roku. Každý rok robíme akcie, troška bol útlm za tú chorobu, za ten COVID, ale každý rok robíme najmenej dvakrát streľby, streleckú súťaž, už je 18. ročník, potom robíme Deň detí, aj teraz sme robili Mikuláša, väčšine robíme nejaké takéto akcie, čo sa robia na policajný deň, keď stále niečo robíme. Samotných organizátorov prekvapilo, koľko detí, rodičov a starých rodičov o tento druhý ročník vítania Mikuláša prejavilo záujem. V Lani, čo nás bolo, sme to začínali, bolo nás len 30 detí a aj menej rodičov. Ale tak sa im to zapáčilo, že teraz sa veľa prihlásilo a je 57 dospelých a 48 detí teraz prišlo a vidíte, tá miestnosť je trošička malá pre nich. Ešte pred samotným príchodom Mikuláša sa o pestrý program pre deti pútavou a zábavnou formou v sprievode Aniela postarala moderátorka Lucia Kašiarová. A čo by si chcel nájsť ty pod vianočným stromčekom? Aký darček? Hálka. Hálka? A rodičia by súhlasili takého živého? Živého a hračkárskeho. Aj hračkárskeho, no dobre. A ešte ja viem aj nakresliť, čo chcem na Vianoce. A čo si chcel na Vianoce? Napríklad iPhone. To je už taká moderná hračka. Chcel som ešte žalokové Lego. To je super. Takže čo to znamená? Že musíme byť aký do Vianoc? Dobrý. A poslúchať? Koho? Mamu a ocka. Mamu a otca, presne tak. Ja neviem, možno mobil. Mobil, vy ste také moderné deti teraz. Babi, vy čo? Elektrickú kolobežku a Lego a kočík pre babiky. Čo si to ty dneska za maľovanie? Ako sme to nazvali? Polárny vlk. Polárny vlk, takže ten býva kde? Na severnom pole. Na severnom pole. A chodia aj k Mikulášovi? Nie, pomáhajú ľuďom, že na severnom pole sú nejakí ľudia. Čakanie na príchod Mikuláša si deti skrátili aj vytvorením vláčika, do ktorého sa zapojili aj rodičia. No a potom už nastal ten najočakávanejší okamih, keď sa deťom ukázal v sprievode Aniela a čerta Veľký Mikuláš. Ten detičky pozdravil a postupne z veľkého vreca začal rozdávať sladké darčeky. Väčšina z detí však ešte predtým stihla Mikulášovi zarecitovať alebo zaspievať. Dávam trošku kus koláča makového, šikovníčka medového, lety svätý Mikuláš, veľa dobrých darov má. Potom, ako Mikuláš obdaroval všetky detičky a zaželal im šťastné a veselé Vianoce, sa s nimi odfotil. No na záver sa na parkete už rozprúdila nefalšovaná mikulášska diskotéka. My sa ešte v našej reportáži krátko vrátime k organizátorom tohto podujatia, a to k členom klubu priateľov polície v Lučenci. S vašim kolegou z Rimavskej Soboty Milanko Hudka, čo tu bol okresný riaditeľ policajného zboru, tak v 2000 roku sme sa rozhodli, že z tejto budovy spravíme klub priateľov polícií. Svojpomocne policajti sme si spravili tento klub a od 2000 roku fungujeme. My sme boli prví na Slovensku, mali sme okolo 1300 členov, ale to bolo od Bratislavy všetko. Potom sme sa podelili, že každý okres si spraví svoje Levice, Bratislava, Bystrica, Prievidza, to sa všetko očlenilo a teraz máme vyše 100 členov, ale je to klub priateľov polícií, to sú bývalí policajti, čo sú výsluhoví a ich sympatizanti. Na záver snáď len toľko, že aj v prípade klubu priateľov polície Lučenci platí, že stačí dobrý nápad, pár nadšencov a chuť niečo urobiť, tak dobrá vec sa určite podarí.